Policaje na stretnuce prišli na policijných autoch polných so špakecikami a zo sobu priviedli i Dida Mraza. Kolo 50 deci mali nahodu pobešedovať so policajami i vidieť, jak funkcionujú policijní auta. Deci policajom odšpívali daskeľo špivanky a potom im Dido Mraz podelil pakeciky. Jak tolkuje načalník policijnej stanici u Verbaše Vlado Gloďovič, so spomnutým projektom še probuje priblížiť policiu k ľuďom i rozbiť predrozsudky, že policia slúži len za vypisovanie karebných prijavok i hreštovania, ale že je na pomoci i na rozpoláhaniu všetkým hraždanom. Poznejšie toho dňa volontéri Evangelskej cerkvi na čole so laickým pastorom Aleksandrom Subotinom podelili i ostatní darunky zo donácií organizácií Samaritan's Purse, ktorí zo svojich parňákov v Serbii porichtali deti zo Anglii. Darunky i humanitárnu pomoc toho dňa dostali žiteľi jednej časti romského naselenia u Kocure a tých dňoch Subotin darunky podelil i decom na decínskym oddeleniu ovšťoho špitáľu u Verbaše.